Opäť vás srdečne zdravím, priatelia. Od môjho prvého príhovoru neustále akcentujem blížiace sa parlamentné voľby a avizujem zvýšené aktivity s týmto faktom spojené. Už dlhší čas sa šuškalo o kolaborácii terajšieho lídra opozície s liberálmi. Svoj antiopozičný postoj naplno prejavil počas dehonestujúcich osláv výročia Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici, kedy sa frivolne zaradil do jedného šíku s národom nenávidenými zapredancami z vládnej koalície. Teraz, keď s jedným z bývalých členov tejto koalície a šéfom liberálov na Slovensku založili akýsi tandem, ktorý má za úlohu povaliť súčasnú vládu a vyvolať predčasné voľby, sú karty načisto odkryté. Na prvý pohľad tento akt vyzerá ako priam revolučný počin. Pri bližšom analytickom skúmaní to však vyzerá trošku ináč. Títo dvaja páni, uvedomujúci momentálne preferencie a Šorošové milióny investované do progresívneho Slovenska, zvážili, že pri predčasných voľbách by mohli dosiahnuť vytúžený úspech. Druhým hľadiskom bolo, že pri riadnom termíne volieb by mohli aj ostatné, naozaj opozičné strany zrásť na sile. Hoci bez neobmedzených financií od západných donorov, bez médií a bez ich podpory by to bolo naozaj ťažké. V jednom z minulých príhovorov som vyzval všetkých, aby sa dobre pozreli na zúbky každému politikovi skôr, než mu skočia na lep. Tak si poďme rozobrať týchto dvoch fiškusov. Začnime pánom Pellegrinim. Ako bývalý korunný princ strany Smer, ktorý sa do najvyšších poschodí slovenskej politiky vyšplhal po chrbte doktora Fica, vedel o všetkom, čo sa v strane robilo, schvaľoval všetko, odsúhlasoval všetko a teraz sa tvári, že včera spadol z oblakov a je z neho čistá nevinnosť, čistá spravodlivosť. Podobne ako nechválne známy Brutus, aj on pichol pomyselnú dýku do srdca svojemu stvoriteľovi a predal ho ako dobytok. Hovorí sa, že ľudia majú radi zradu, ale nemajú radi zradcov. Slovensko je v tomto zrejme výnimkou. Ľudia sú tolerantnejší a majú veľmi krátku pamäť. Naozaj nemám nič proti homosexuálom. Mám ale veľa proti dúhovým pochodom, nie kvôli sexuálnej orientácii zúčastnených, ale kvôli spôsobu prezentácie. Je verejným tajomstvom, že aj pán Pellegrini je homosexuál. Mne osobne vadí, že nemá gule otvorene chlapsky sa k tejto orientácii prihlásiť a počul som, že to vadí aj našej LGBTI komunite. Jedným z dôvodov môže byť obava zo straty faniniek. Veď tie Janky na lícach sú také rozkošné. Ale moja životná skúsenosť hovorí, že kto klame v niečom, niekedy niekoho, ten klame za každým, keď je to pre ňoho výhodné.
Keď niekto zradí raz, zradí za každým, keď je to preňho výhodné. Ja osobne by som takému farizejovi svoju dôveru nikdy nedal. Poďme k druhému členovi tohto tandemu. Pán Sulík je podľa svojich bývalých spolubojovníkov bisexuálny hedonista so sklonom k bielemu prášku. Ja sám neviem túto informáciu potvrdiť ani vyvrátiť, ale viem presne, prečo som zástancom protidrogových testov v parlamente a vo vláde. Vyhli by sme sa podobným špekuláciám. A nezaškodili by ani psychotesty. Ale oveľa viac než tieto, nazveme ich drobnosti, mi vadia charakterové vlastnosti tohto geniálneho politika. Ale poďme k udalostiam, ktoré sa neodškriepiteľne stali. Začneme tým, že pán Sulík pred časom povalil Radičovej vládu. Teraz sa chystá povaliť druhú vládu, ktorej bol súčasťou, a som presvedčený o tom, že povalí každú ďalšiu, keď to bude pre ňo výhodné. Tento spravodlivý politik nevidí nič čudné na tom, že jeho firma zásobuje slovenské ministerstva kancelárskym tovarom. Údajne za premrštené ceny. Ale tu vôbec nejde o to, či sú ceny premrštené. Vôbec nejde o to, či sa formálne vzdal účasti v týchto firmách. Tu ide o to, že je to vážny etický konflikt záujmov. Ale slovo etika je tomuto človeku tak vzdialené, ako mne raketové modelárstvo. Skúsme si spomenúť, ako demokraticky sa zbavil všetkých výrazných osobností po svojej strane. Zrejme nemá rád konkurenciu. A miesto nich si tam nechal také mozgové a charakterové skvosty, ako sú pani Nikolsonová, pani Byto Cigániková a pán Klus. U nich zrejme nepredpokladal, že by mohla vadiť jeho arogancia a jeho autokratický spôsob panovania. Napriek tomu začali presakovať informácie znútra strany, že aj títo ľudkovia sa pohrávajú s myšlienkou stranu opustiť. Svoj zmysel pre fair play a pre objektivitu naplno prejavil pri výbere ministra školstva. Najlepší kandidát na tento post bol vtedajší milenec jeho homosexuálneho syna, pán Gröling. Čo na tom, že išlo obuvníka rekvalifikovaného na kaderníka s vysokoškolským diplomom podvodne získaným? Keďže bol usvedčený z plagiátorstva, podobne ako vtedajší predseda vlády a predseda parlamentu. Určite predstavoval úžasnú morálnu autoritu v rezorte, ktorý sa hmíri profesormi, docentmi, doktormi či množstvom iných ľudí s poctivo získanými akademickými titulmi. Nehovoriac o devastujúcom vplyve na žiakov a študentov. Ale kráľovnou medzi jeho aférami zostáva aféra Sasanka. Ja nie som právnik, aby som vedel relevantne posúdiť, či mal kvôli tejto afére skončiť v base alebo nie, ale som si istý, že po tejto afére mal
do konca života chodiť po kanalizačnom potrubí a neukazovať sa ľuďom na oči. A už vôbec nie pchať sa do politiky. Ale na to by musel poznať pocit hanby, ktorý je tomu človeku absolútne cudzí. Už neraz som v súvislosti s politikmi citoval indického filozofa Osha, ktorý sa o nich veľmi nelichotivo vyjadril. Ale dovolím si ten citát ešte raz zopakovať, lebo je ako na mieru šitý pre obidvoch pánov, ktorých som dnes spomínal. Osho sa takto vyjadril. Politik je človek tretej kategórie. Je to prostitútka, ktorá pre svoj osobný prospech urobí čokoľvek, spriahne sa s kýmkoľvek a podrazí kohokoľvek. Koniec citátu. Na záver len malá poznámka. Ja nemám ambíciu komukoľvek čokoľvek podsúvať, ale mám ambície nastoľovať témy, nad ktorými by sme sa mali zamyslieť. A výsledok nezávisí odo mňa. Závisí od každého jedného z nás. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a zase niekedy dovidenia, do počutia.